Treba pripomenúť, že pretekárky absolvovali aj semifinále, takisto aj kvalifikačné jazdy v predošlých dňoch, taktiež hliadky, takže už toho počas, dá sa povedať, druhej polovice týždňa tu v Liptovskom Mikuláši majú viac ako dosť. No a na trati 22-ročná francúzska Eva Pietračová. Tá ťukla štvorku v semifinále, ale zatiaľ zdá, že je to v poriadku. Už tam skočila dvojsekundová penalizácia na 5, tak azda som ju nepobosoroval. Dvojsekundová strata na Bekovú. Zatiaľ trochu opatrná jazda od mladej francúzsky. To je jedna z tých pretekárov, ktoré v semifinále išli okolo toho času, čistého času 103, tam mala tiež jeden dotyk, čiže v súčte to bolo 105. Takže pretekárka, ktorá môže prekvapiť, ale môže aj nezopakovať tú svoju semifinálovú jazdu. A ako teraz aktuálne vidíme, tak dostať sa na aktuálne líderstvo vyžaduje 101,81, čo je veľmi vysoký cieľ, ale to druhé miesto už je vzdialené. Tam je už odskok 4 sekundy, takže tam sa dá bojovať a vidíme, že ten jej aktuálny medzičas 1,57 by ju priebežne radil na stále dobré druhé miesto. Teraz trošku nižšie na tej 18-ke, ale možno o čo si lepší výjazd na 19-ku. Áno, výborný prejazd do tej 20-ky. Tá sa síce rozkývala, čiže to, čo získala v prejazde, sa jej hneď jej rozhodcovia vrátili späť do toho jej finálneho času a ten je